Jágr. Židlický. Jágr. A je tu štvrtý český gól po krásnej kombinácii, ktorú zakončuje Jaromír Jágr. A je tu hat-trick tohto skvelého hráča. Česi tak prikrážľujú svoj postup do semifinále. A Jágrov super výkon odmenený hat-trickom. Veľmi pekná akcia Čechov. Jágr si ten hat-trick zaslúžil a vidíme dokonca aj české čiapky na ľadovej ploche. V tej situácii sa Američania len tak po sebe pozerali, pretože nevedeli, kde im hlava stojí, a Jágr s Plekancom vymysleli nádhernú akciu, kedy Jágr najskôr dal dolu backhandom prihrávku Plekancovi, ktorý v zápätí vrátil prihrávku Jágrovi. A americkí hráči boli všade príliš neskoro a ani Jágra nestihol pokryť americký obránca, ktorý mu nestihol pokryť jeho hokejku, a Jágr aj s trošku prispaním šťastia prekonal Conklina zase niekde tým klasickým teplomerom. Jágr mal zrejme dobre zafixovaný a zakódovaný ten posledný, ten nešťastný vzájomný zápas z domáceho šampionátu v roku 2004, keď bol Jágr tak